prvú tretinu dneska sme na mítingu, sme upozorovali chlapcov, že nemôžeme vstúpiť tak do zápasu, jak včera. Ponúknu superovi prejsť nejaké presilové hry alebo nejakú vlastnosť spustiť supera do hry a naopak. A ešte opak bol pravdou, sme tam mali 5 vylúčených hráčov, čo sme tie fauly vyplynuli, sme si zľahčovali situáciu, že sme boli neskoro, lebo nikto nemôže povedať, že to fauly neboli. Čiže to tá prvá tretina na našej strany katastrofa a to zaplať pán Boh za ten výsledok, že bol 2-1 pre nás. Čiže tam si myslím, že bolo to také z našej strany nedobre. Tam to mohlo byť úplne inak a ten zápas mohol byť oveľa ťažší. Ja si myslím, že tam sa rozhodlo na začiatku druhej tretiny, sme dali v priebehu 2,5 minúty 2 góly a tam sa super už úplne zlomila. Vlastne do konca zápasu už nejak nechladol taký odpor, jak včera. My sme to mali o to jednoduchšie. Samozrejme mám aj ja výhradu voči chalanom. Nie všetko bolo tak, ako málo nie vždy. V tých fázach zápasu sme pracovali tvrdo, ako sme mali, ale výsledok je dobrý, vedeme 2-0, čiže s týmto je spokojnosť. Samozrejme, tešíme sa do Spiske, chceme potvrdiť tam postup a keď hovorím, je to jednoduché, každý zápas je iný, domáci budú určite doma silnejší, ale my, čo sme si predsa vzali pred týmto dvojzápasom, sme splnili, čiže v tomto pohľadí je spokojnosť.